osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Kvetoslavov a Dunajská streda, pravidelný odchod 19 hodín 13 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Bratislava Brakuňa, Podubajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Zastávka, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na Ostrove, Orechová Potuloň, Veľké Blahovo a Dunajská streda, pravidelný odchod 19 hodín 13 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Bratislava Brakuňa, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Zastávka, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na Ostrove, Poreková Poklon, Veľké Blahovo a Dunajská streda, pravidelné odchod 19.13. Prichádza na stupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Kvetoslavov a Dunajská streda, pravidelný odchod 19 hodín 13 minút, prichádza k nástupišťu 3, koľaj 3. Stanica Bratislava Nové Mesto, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Kvetoslavov a Dunajská streda, pravidelný odchod 19 hodín 13 minút, prišiel k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kvetoslavov a Dunajská streda, pravidelný odchod 19 hodín 13 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3. Osobný vlak linky S70 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kvetoslavov a Dunajská streda, pravidelný odchod 19 hodín 13 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Komárno, Dunajská streda a Kvetoslavov, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 47 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Komárno, Dunajská streda a Kvetoslavov, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 47 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Komárno a Dunajská streda, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 47 minút, prichádza k nástupišťu 3, koľaj 3. Stanica Bratislava Nové Mesto, osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Komárno a Dunajská streda, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 47 minút, prišiel k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 47 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3.
osobný vlak linky S70. Železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava, platná stanica, pravidelný odchod, 19 hodín, 47 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava, platná stanica, ktorý pokračuje smer Bratislava, Rakuňa, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Zastávka, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na ostrove, Poreková Potôň, Veľké Blahovo, Dunajská Streda, Veľký Meder a Komárno, pravidelný odchod 20 hodín, 13 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti zo smeru Bratislava, platná stanica, ktorý pokračuje smer Bratislava, Rakúša, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Zastávka, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na ostrove, Poreková Potôň, Veľké Blahovo, Dunajská Streda, Veľký Meder a Komárno, pravidelný odchod 20 hodín, 13 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 3. Upozorňujeme cestujúcich, ktorí sú chorí alebo majú príznak spojené s koronavírusom, nech nenastupujú do vlaku prepravujúcich cestujúcich verejnosti. Nastúpením do vlaku a vystavením cestujúcej verejnosti nebezpečenstvo nákazy vírusom COVID-19 sa vystavujú trestnému stíhaniu. Vážení cestujúci, žiadame vás, aby ste sa v záujme vlastnej cestujúcej vyriadili pokyny pracovných cestujúcich, neprechádzali cestujúce a nenaskakovali do rozbiehajúceho sa vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava, platná stanica, ktorý pokračuje smer Bratislava, Rakuňa, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Zastávka, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na ostrove, Poreková Potôň, Veľké Blahovo, Dunajská Streda, Veľký Meder a Komárno, pravidelný odchod 20 hodín, 13 minút, prichádza k nástupišti 3, koľaj 3. Posledný vlak železničnej spoločnosti smer Bratislava, Rakúša, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na ostrove, Poreková Potôň, Veľké Blahovo, Dunajská Streda, Veľký Meder a Komárno, pravidelný odchod 20 hodín, 13 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3. Osobný vlak linky S70 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava, Rakúša, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavov, Kvetoslavov, Zastávka, Kvetoslavov, Malá Paka, Veľká Paka, Lehnice, Michal na ostrove, Poreková Potôň, Veľké Blahovo, Dunajská Streda, Veľký Meder a Komárno, pravidelný odchod, 20 hodín, 13 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3, pripravený na odchod.